Takže čus, vítam vás u ďalšieho videa. Toto video sa bude týkať Brno Open, čo je súťaž týkajúca sa Rubikových kociek. Bude sa konať v Brne 14. a 15. marca 2015. No, bude to moja prvá súťaž, veľmi sa na ňu teším, tak dúfam, že dobre dopadne. Súťažiť budem v týchto kockách 4x4, 3x3, 2x2 Pyramix. Môžem sa do toho pustiť. 2x2 budem používať moju Linkpo, inú nemám. Celkovo mám iba tieto kocky a ešte mám toto. Ale to je nič, to sa neráta. A chcela by som dať single sub. Ja neviem, tak po tých 10 by bolo fajn, ale tak asi skôr po tých 15 sekúnd, čiže single sub 15 a AVG tiež tak nejak sub 15. Tak, to je blok 2x2 kocké. 3x3. Budem používať DMP Zanchi. Single by som chcela dať okolo tých 35 sekúnd, dúfam, že sa mi to podarí. A AVG okolo tých 40 sekúnd by bolo fajn. 4x4. Budem používať moju Lausu. To je tak komplikovanejšie. Single rekord mi je jedno, aký dám, nech dám okolo 2.10 napríklad. Môžem, že keď dám 2.10, a tam to dvakrát, takže nepostupujem. AVG nebude mať, čiže vidím to iba tam ten single rekord. No, nie že rekord, ale oficiálny. A no, uvidíme. Musím trénovať. Skladám ju dozadu, v kuse sa to nepohybuje ďalej. Nechápem. No, tak to by bolo v štvorke a Pyramix, tam budem používať Shengshow Pyramix. Chcela by som dať single sub, ja neviem, pod tých 13 sekúnd, čiže sub 13 a AVG okolo tých 15 sekúnd by bolo fajn. Chcela som sa prihlásiť aj do OHA, lenže keďže som to dosť negramotná a časy nedám pod tú hranicu, neviem čo to je, pod minútu alebo tak nejak, takže som sa do toho neprihlásila, ale chcela som to skúsiť, ale keďže na to nemám, tak nechám tak. Tak to by bolo všetko z tohto videa. Držte mi palce a dúfam, že sa tam s vami stretnem. A čau.